Prečo meniť niečo, čo funguje a je overené časom? Presne tohto hesla sa držia ľudia na Slovensku, vykurujúci plynom. Plyn je stále osvedčeným a cenovo najdostupnejším nízkoemisným riešením pre kúrenie, varenie aj ohrev vody. No a keď sa v januári zastavil tok plynu cez Ukrajinu, nikto z nás to ani v najmenšom nepocítil. Prečo? Lebo my plynári sme boli pripravení. 2/3 dennej spotreby plynu sme čerpali z podzemných zásobníkov, ktorých máme na Slovensku viac než dosť. Zvyšok nám prišiel najmä cez Maďarsko, takže sa nám susedia. No a Slovensko má, proše pána, taktiež nové plynové prepojenie s Poľskom. Diverzifikovať sa oplatí. A to se vyplatí. Zásobníky plynu tak boli oporou energetickej stability a svoju úlohu splnili na jednotku. Moderné plynové technológie majú svoje miesto aj v budúcnosti. Predaj plynových kondenzačných kotlov v minulom roku stúpol, kdežto predaj tepelných čerpadiel typu vzduch-voda klesol až o 30%. To je 31 000 predaných kotlov v minulom roku a 7 000 predaných čerpadiel. Pretože ak už doma máš plynovú prípojku, komín aj rozvody, plynový kondenzačný kotol je jednoznačne to najlogickejšie riešenie. Zemný plyn je stále kľúčovou súčasťou energetického mixu. V domácnostiach, v priemysle, ale aj ako záložný zdroj. Keď iné riešenia zlyhajú, zemný plyn ich zaskočí. Spoľahlivo, stabilne a efektívne. Slováci plynu veria. Aj dnes, aj zajtra. Vďaka postupnej implementácii zelených plynov sme aj my pripravení na budúcnosť.